Zasnežená krajina len podčiarkla pocit z domu, ktorý má pre vás v ponuke Erik Tobiarčík v mestskej časti Krásna. Mať kde tak stavať snehuliakov, či v lete sa kúpať v bazéne s protiprúdom a výrivke, to je len zo pár benefitov, ktoré v sebe takéto bývanie zahrňa. Poschodový štvorizbový dom na takmer 5-árovom pozemku s vlastnou garážou ponúka toto všetko a k tomu ešte pár bonusov. Je to tehlová novostavba sklaudovaná pred 4 rokmi v novej domovej zástavbe smerom na Sary nad Torisou. Použité sú kvalitné nadčasové materiály a len pár metrov od domu sa nachádza konečná zastávka linky mestskej hromadnej dopravy. O občiansku vybavenosť teda máte postarané. Ešte stále váhate? Ozvite sa Erikovi Tobiarčíkovi ešte dnes a pýtajte sa na to, čo zaujíma vás.